Prosím ťa, teraz v rade populárnych nemáš čo robiť, Hermiona. Ja som ti tam zakázala ísť, ale tak mi aspoň dnes nejaký vankúš. Nebudem sedieť prečo na holej zemi. Ach jo. Váš vankúš. Ďakujem. A v tej rade nebudeš. Nebežde, Selena. Čo ťa to tak zaujíma? Za chvíľu príde. Ahoj. No ahoj. Máš povedať čau, nie? Prepáč, čau. Práve som zistila, že som mala sestru, ktorú som stratila. A ja som stratila sestru, ale už sa nejdeme ďalej o toho zaujímať, dobre? Áno, dobre. A kde si kúpila tú náušnicu do toho oka? No predsa v Bile. Au, pardon. To vážne? Bile? Bile. Bile? No, v Bile, dobré, no čau. A ešte chceš ísť stále do tej rady populárnych? No, chcem. Tak zajtra sa vystup, ako krásne vieš. A navaď mi tú náušnicu. Babi, neokrádajte ju zas. Tak dobre. Ahoj, Bela, nechcela by si ísť do kaviárne zajtra? S tebou? Jasné, tak pôjdeme, poď. Však škola aj tak už skončila. Ráno druhý deň v škole. Tak, už som tu. Ja tiež. Dneska by mala byť Selena krásne vyzdobená. Už sa na ňu teším. Či dá teda skúšky? A ja, no. Čaute, babi. Ahoj, čau. Ako sa máš? No, ako sa máš? Dobre sa máš? Zle sa máš? Ja neviem, ako sa máš. Proste mňa to tak baví pýtať, no. Ako sa máš? Ja? Dobre. A prečo sa máš dobre? Ale nepovedz to nikomu. Zistila som, že Selena je moja sestra, ktorú som mal vždycky rád. Tak prosím, neprezraďte ma. Ahoj, už som tu. Si pekná. Vážne? Ani moc nie. Tak čo povieš, Alice? Wow. Čo? To znamená wow. To znamená, že si pekná. Ďakujem. Chcela by som ísť vážne do tej rady populárnych. To ti verím. Byť taká ako Hermiona, že? Nevíte, kde je Hermína? Neviete, kde je Hermína. To sa pýtaj niekoho iného. Čau, už som tu, musím ti niečo strašne povedať. Ups. Vieš, že ma nechcú pustiť do tej rady populárnych. A prečo? Wow, ty si nádherná. Ďakujem. Tak, takúto som si ťa nikdy nepredstavovala. Ďakujem. A prečo máš tú nálepku sem? Vieš, kázala mi to tam dať Alice včera po telefonáte. Aha. Tak čau. Tu máš moje číslo. Zajtra si môžeme zavolať. Dobre? Jasné. Ahoj. Nechcela by si zajtra so mnou do kaviárne? Ja? A daj si potom dole ten kamienok, keď pôjdeš, dobre? Jasné. Stop!
Stop. Ja mám ísť dneska do kavárne tiež. Prepáč, ježiši, prepáč. Dobre, tak ukľudni sa, chodie si. Neopováž sa mi ho zobrať. Jasné. Ja idem dneska do kaviareň, tak ahoj. Tak, ahoj. Počkať. Dobre. Tak ideme teda na to námestie, kde si urobíme klub. Poď. Jasné, poďte, kámovia. Poď. Na námestí. Tak už som tu. Ja tiež. No. Ahojte, chalani. Prečo ste tu na námestí a kde je Alice? No, Alice mala by... No, už je tam. Jaj, Alice. Už sa deje. Páčim sa vám? Vôbec sa mi nepáči. Váno, si veľmi pekná. Tak, chalani. Zajtra sa uvidíme. Ja idem dneska do tej kaviarne, tak ahoj. Čau. V kaviarni. Už som v kaviarni, kde je toľko. Ahoj, ja už som tu tiež. Tak poď si sadnúť. Ďakujem. Veľmi divné sedadla tu majú. Pokračovanie na budúce.